Nachádzame sa v zázemí reštaurácie Redneck House, kde môžeme vidieť niekoľko technológií súčasne pri sebe, nakoľko sme v obmedzenom priestore. Vznikla tu jedna veľmi pekná prevádzka konceptu steakovej reštaurácie. Ako môžete vidieť, teda máme tu ten konvektomat, akurát sa tu za nami ťahá vývar a máme tu prístennú varnú linku Fagor Core 700. Do Žiliny som musel priniesť trošku takého amerického vibu, barbecue práve, pivo a trošku aj živej hudby, atmosféru, ktorú nám piatok, sobotu vedia spríjemniť muzikanti. Grillujeme priamo tu na drevenom uhli, na špeciálnom grille Tyra. Veľa reštaurácií to vlastne robí v konvektomatoch a na normálnych grilloch a nám vlastne ide o to, aby to bolo to mäsko pekne z dreveného uhlia, aby bolo pekne zavoňané a zaúdené vlastne tým dymom. Nagrillujem mäso a pokým ho kolega povydáva, aby bolo v teple, tak dávam mu ho do holdomatu. Venujeme sa aj suchému zreniu, na to máme špeciálnu dryagevú chladničku, máme tu špeciálne vína, piva. Technológie sme sa snažili prispôsobiť priestoru, ktorý v podstate bol trošku obmedzený, ale s pomocou OMESu sme to zvládli. Ja by som chcel poďakovať celému realizačnému tímu zo spoločnosti OMES za to, že sa nám podarilo v termíne zrealizovať technológiu gastro v tejto reštaurácii Redneck House na Žilinskom bulvári. Chcel by som poďakovať pánovi Chovancovi za dôveru a chcel by som všetkých zákazníkov pozvať do tejto skvelej steakovej reštaurácie. Feel gone.